Radosť vo mne. Z Turca, z Martina, dneska trošku na bicykel. To nedelu a už dýchčím, lebo dnes nie som sám, taká špeciálna epizóda. Katka má e-bike Taigon 50 od Helisu a ja môj klasický Madman 50 horský. Tak ona si ide v Chile na elektrike a ja za ňou driapem. Uvidíme, jak mi to pôjde. Takže dneska MTB versus e-bike. Tak už sme v samotnom centre Martina, historickom centre, máme za sebou nejakých 8 km. Ako sa ti ide, cítiš niečo? Cítim sa slobodne. Cíti sa slobodne, ale stehna cítiť, že? Trošku. A že nie je to úplne ako ísť na motorke. To nie. Ale celkom ti to sekne taký e-bike. A výhoda je to, že môžeš ísť s priateľkou na bicykli a nepočúvaš nejaké frflanie, že nevládze. Najväčšie rozdiely v porovnaní s elektrobicyklom pocítiš do kopca. Na rovinke sa to samozrejme dá stíhať, ale v kopci má elektro značný náskok. Tak máme za sebou nejakých 15 km, fúka nám vietor a Katke sa to zatiaľ celkom pozdáva, to elektro. Len je z toho trošku demotivovaná, že nepalí toľko kalórií ako ja na klasickom. No zase takto po týchto kopcoch hore dole by sme spolu nešli, kebyže elektro nemá. By sme sa museli čakať, čiže v tom je to úplne výhoda, ale na hradzu by si asi skôr zobrala klasický bicykel, že? No, tak aby som si neodvykla. Aby si si neodvykla, no. Čiže na kopce fajn elektro, na rovinky to dáte so priateľkou asi aj s klasickým bicyklom. Teraz napríklad Katka celkom maká, lebo aj na tom elektro máš rôzne režimy. Keď si dáš režim eko, aspoň okedy sú to tak je, tak ti to až tak nezabera, hej, takže musíš aj ty maknúť. A o tom si spravíme nejaký väčší test v jednom videu. Aké sú tieto režimy? No, pokračujeme cez dedinky ďalej okolo Veľkej Fatry. A fučí! Tak Katku na e-bike už aj nevidím. A ja sa trápim s kopcom. Som si dneska nezobral ani tretri klasické botázky, takže o to horšie. Nevadí, vytrpíme si. Ale tá panoráma tu na Lučanská Malá Fatra za mnou. Na tejto strane za kopcom je Veľká Fatra. Nádherné prostredie. Počkaj ma hore! Celkom sú tu klesania, stúpania, taká alpská krajinka mi to príde. Bežne 12-ky. Ale zase nádherné potom tie výhľady. Stále sa to oplatí kopec si vyšľapať. Potom môžeš zísť. Akože dobre, ja sa to drapím do kopca. A Katka už je hore pri tej výhľadkovej veži. Vybehla tam je taký kamzik. Aj, začínam ma srať s týmto.
Ale nie, super. Som rád, že to aspoň nie som sám. No, poďme k ďalšej vyhliadkovej veži. Toto je tu úžasné. Všade máš tieto veže. Na rovinke elektrobicykel pohorel. Proste sila MTB. Tak blížime sa do dediny Valča, ktoré je známe hlavne svojim lyžiarskym strediskom. Sa to volá, tuším, Snowland Valčianská dolina. Tak sa to volá. Tak, a sú tu opäť nádherné túry, 1200 niečo metrový kopec Hlinická alebo Hnilická kyčera, nádherná túra, strma. Tak v dedinke Valča sme si dali v tejto reštike, no iba kofolu, ale mali tu hostia riadne černohorské rezne, tak isto sa to asi oplatí zastaviť a smerujeme ďalej do Trebostovo a po tankovej ceste späť do Martina, taký okruh. Takže naľavo od nás je Lučanská malá Fatra a napravo, tam kde sme chodili bicyklami cez tie dedinky, kde máme vyhliadkové veže, tak Národný park Veľká Fatra, oproti nám Lisec, ďalšia nádherná túra. A akože táto strana, nádherné cesty, málo aut, odporúčam na bicykel. Tak ďalšia vyhliadka za nami a už ideme dole na pole a do dedinky, 50 km krásnych, nádherné prostredie. Máme takých prvých spoločných 50 km, ja na klasickom horskom bicykli, Katka na elektro od Kelisu, Taigon 50, a ja sa jej opýtam na pocity, keď ju dobehnem. No povedzme taký rýchly súhrn, jak sa ti jazdilo v prvých 50 km. Skvelo. Cítiš sa aj trošku zničená? Ani moc nie, iba keď som si dala ekorežim alebo auto. Tak tej si cítila, že zaberáš, hej? Áno. Kopec, 12%. Čiže ešte si rozoberieme v ďalšom videu tie režimy elektrobicykla a skúsim si ho zobrať ja, že aký bude dojazd reálny pri tom najslabšom eko režime. Zatiaľ dík, že si kúkal toto video z takto krásneho prostredia. Určite Martina okolie treba navštíviť. Keď chcete nejaké tipy na túry, napíšte. To tu myslím si je celkom pobehané a neviem sa vynadívať každou navštevou tu na. Drž sa, jazdi, cestuj, užívaj život. Vidíme sa, čus.